ľudia, vítajte u druhého partu z tohto tu Agarai Tower. Ja už fakt nemôžem z toho názvu, ale proste je to druhý part. No a dobre, toto nebudem čítať, už som to, neviem čo proste, dneska proste neviem úplne rozprávať vôbec. Hej, čo sa tam dostalo za ten krátky čas. Tu skočím a počkaj, tu môžem nemusím skákať, no. A to, ono to proste vôbec nelezie. No, mohol som očakávať, že nepolezie. Ale to je úplne jedno a toto je lagy proste, ja za chvíľu spanem. A prepáčte za môj hlas, ale som trochu chorý. Neviem prečo, neviem jak som ochorel. Ale proste, jo, vôbec neviem. Ja tu tie lagy proste už nedávam. To je katastrofa. Chcem rovno skočiť helies, hodičke. Počkaj. Dobre, napil som sa vody. Ešte nie úplne vody, ale je to... No ako je voda, ale je to juice. Tu je niekto member. Kamo, ty vole, kto by tu bol member? Kamo, kto by bol member tejto hry? Že tu úplne nájdeš? Som si aj na začiatku myslel, že tam z tej platformy sa má skočiť na ten rebrík už. Aj myslel od začiatku, ale... Tak som to... No. Asi som to neurobil na prvý raz, keď som si to myslel, keď som zapol túto hru. To pohoda. Proste pohoda. Myslím, škoda super, ale... Come on! Prečo to chodí tak rýchlo? Prečo to chodí tak rýchlo? My God. Oh my God. Ježišmaria, sorry za tie zvuky, keď to vadí, ale proste... Pôjdem takto, lebo tu je menšia šanca, že sa zabijem. Tak, ale tu sa bojím trochu. To nedal. To ja nedám. Ja som to tak cvičil, jak sa to má robiť takéto dlhé jumpy, ale musím vypočítať, aby sa to nesekalo. Musím proste zapnúť shift log, ísť úplne niečo na toto, ale o tej otvorenia to ja by som nestaroval. Potom to vypiem, shift log, keď budem skákať, to fakt nemôžu tu. Kamo, normálne, ja neviem čo, už asi, neviem. Dobre. Bum. Tu mám šťastie. Mám obrovské neuveriteľné nešťastie. A ja už profesor fakt neviem. Budem tuto robiť toto wallhopy, alebo wallhop, alebo aj neviem, ako sa to číta, alebo neviem tak dobrý v angličtine. Keď už natáčam 5 minút 52 sekúnd, okej. To strašne slabo skáče, no je to veľmi rýchlo chodí a slabo skáče. To je najlepšie, čo môže byť, najlepšia kombinácia. No, som myslel teda najhoršie. A moc to nejde. Takým spôsobom, Ježiši. No teraz to ide perfektne. Nerozumiem. To som poprvýkrát som to dal, kámo. A toto som nedal. Teraz vyskúšam ísť čo najrýchlejšie môžem a budem sa pokúšať nezomrieť a nespadnúť nič. Dobre. Shake it to the max. Kamo, my tu tie lagy. To furt akože ničia, proste ruinujú úplne. To není možné. To už není možné tohle. Nenavidím to tie veci, aj keď ich viem, ale nenavidím ich. Lebo to je otravné a to je wasting time, no skoro. To tu hraje nejaký asi mlajke, ktorý teraz líbol. OK. To bylo trošičku... OK,
to bylo trošičku divný. To bylo trochu divné, to bylo divné. Každopádně, toto tu nebudem preskakovat stále na tu další růžovou platformu, lebo to nedám. 100% to nedám, lebo to není šanca. Takže možno tam je šanca, ale malá, musím být totálny pro. Napadí. Som to dal asi. Dal asi. A nedal som to. Nenavidím, ja prostě nenavidím tu věc. Na nič. Joj. Ja som si myslel, že som tu spadal, lebo tá kamera furt blbne, kámo. Oh, shake it to the max. Kámo, si skoro zomrela, kámo. Jo to. A ja teraz zomrem, kámo, lebo toto je tu jump. Že to nedám. Zkusím zase, ale... Kámo, ja som to actually dal, ale tu nemôžem spadnúť, lebo je koniec. Totálny koniec. Kámo, ja už proste nemôžem z tých lagov. Ako jak, čo tu píšu? No Arábi sú tu, samozrejme, že sú to Arábi, lebo celý Roblox sa mení na arabské. Na arabsky, už to, aspoň to je vidno, kámo. Kde mám ísť? Super. To som ešte nikdy nebol. Toto jak tam mám skočiť? Ja mám shake it to the max. A kde mám skočiť? Shake it to the max. No kde mám skočiť? Dobre. Pískam všade všetko, neviem čo, ale I don't care, mi to je jedno. Toto čo je za blbosť? Konečne som sa dostal ďalej. Wow, neuveriteľné. To dám tak. Ja som stále... Presne o tom, toto je proste... Maria, toto kamo, toto je ten Roblox bude blbne. Normálne keby to tá noha nebola, že tak ako keď chodíme sa to nejak kamene alebo neviem čo, no tak by som neumrel, už som bol tak ďaleko, Ježiš. Všetci tam zavádzajú. Samozrejme, že táto hra nemá 0 hráčov za deň. Má to asi nejakých 1000, neviem, počkaj, môžem sa na to kúknúť, len... Nemôžem, proste, ja tu musím sa snažiť nad touto blbosťou úplne. Že to nikdy nedá. Jak sa to dá dať? Však ten týpek sa... Však ten bacon sa teleportol. Jej, to je proste hacker. Má si vypnutý internet. Lebo mu strašne seká Wi-Fi, alebo ja neviem co. Kamo, oni sa to snažia tak urobiť normálne, že to je úplne easy. Dobre, tomu ja už fakt neviem. Kamo, prestaňte tu zavádzať, že to ani neskáče, boli vám. Kamo, normálne. Ja som tu a neskáče to, kamo. Kamo, oni to nevedia robiť to, ten tu jump, že to je úplne easy. Jo, je to easy. Kamo, ja to už, kamo, ten Roblox to je blbý, ale že fakt tak blbne. Toto bude asi trochu dlhšie video. Kamo, normálne asi to skončím teraz, lebo akože ten Roblox fakt blbne. No ja skočím, ono to neskočí. Kamo, chápeš? Nechápeš? Chápeš to? Nechápeš. Kamo, ty vole. Dobre, toto je posledný krát, čo to skúšam. A keď to nepôjde, keď tam nedoletím, no tak ja už to neviem. Tá hra sa zľakla.
a proste nechcela, aby... OK, ja to končím. Kámo, ty ale kámo. No to je fakt akože agaraj. Zase som sa napil. No každopádne, toto bude všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa u ďalšieho. Čus!